Ale deti sú úžasné, ako oni tú pravdu povedia, ale oni tým nič zle nemyslia. No jasne, myslia to proste... Úprimne. Aj keď dospelí sa niekedy urazia. Už som to možno hovoril, ale pre istotu poviem ešte. A keď môj syn začal chodiť do školy, tak sa tak úprene pozeral na svoju takú staršiu učiteľku. A on sa pýtal, Robko, čo sa tak na mňa pozeráš? A vy pripomínate mi našu Žovku. Áno? A čo je, to je to vaša Žovka? To je naša korytnačka. No. A ja som musel už chodiť do školy, tak toto začalo. Zrejme tá učiteľka chodila veľmi pomale. Nie, ale ja som potom išiel do školy, som sa aj snažil vysvetliť, že to je dieťa, to neberte to tak. Nie, on mi povedal, že som ako korytnačka, to je neprípustné a to ja nebudem trpieť. Tak som sa na ňu pozeral, v duchu si hovorím, ten môj syn má pravdu. A nepovedal som to. Alebo tá moja spolužiačka, tu už je tiež taký starý príbeh, všeli, kde som to hovoril, mala trojročné dieťatko a išli v električke. A taká objemnejšia pani si tam sadla a to dieťa pozrela. Pozri, aká veľká pani. No, nesmieš takto, no. Dobre, no, a to je veľká, tá pani je veľká. No áno, je veľká. A tá pani hovorí, však nechajte, lebo to je dieťa, no. No, vidíš, to je veľká pani, no. Tá musí mať veľkú pundulu. Koniec. Musela vystúpiť, no. A ja som od svojho otca dostal takto rukavicami, ako po tvári, lebo sa ma... On išiel za mnou, ja som prvý vyšiel z domu, som mal 3,5 roka, až to živo pamätám. A suseda sa pýta, no čo robí otecko? A prepáč, ja som povedal, sedí jak stará áno, a hneď ma takto flasol. To si povedal? Áno, a nevedel som, čo to je. A sa mi to páčilo. No. Dôležité bolo, že on vedel, čo je. A ty si nevedel, čo je stará.